Ďalším bodom rokovania je rozpočet mesta zvolen na roky 2015 až 2017. Pán predkladá pani Žiarska Borová, nech sa páči, pani Žiarska. Rozpočet mesta na roky 2015 až 2017 bol pripravený a schvaľovaný v súlade s odsúhlaseným harmonogramom. Tento proces prebiehal od augusta tohto roku a dnes vlastne máte predložené k posúdeniu, respektíve k schváleniu materiál, ktorý vyšiel ako materiál z rokovaní jednotlivých zúčastnených strán. Poprosím ďalej. Oproti predchádzajúcim rokom pri návrhu rozpočtu na nasledujúci rok nám legislatívy vstúpil do procesu zákon o ústavnej rozpočtovej zodpovednosti. Tento zákon v čase, kedy sme rozpočet pripravovali, hovoril o tom, že výdavky miest a obcí na rok 2015 je možné zostaviť maximálne v úrovni výdavkov rozpočtu predchádzajúceho roku, teda rozpočtu schváleného na rok 2014. Toto bolo teda základné východisko, na základe ktorého sme pristupovali k samotnému návrhu rozpočtu pre budúci rok. Výdavky rozpočtu teda vychádzajú z úrovne schváleného rozpočtu roku 2014. Rozdiel medzi rokom 2014 a 2015 je zvýšenie tých výdavkov okolo 500 000 eur, ale to je z toho dôvodu, že tento ústavný zákon umožňoval navýšiť rozpočet pre 2015 o projekty, ktoré sú realizované v spolupráci s finančnými prostriedkami alebo so spolufinancovaním prostriedkov z Európskej únie, respektíve na základe schválených programov v rámci Slovenskej republiky. My sme teda tento rozpočet na rok 2015 zvýšili o výdavky a príjmy rozpočtu, ktoré boli schválené na tri projekty. Bol to projekt biotechnické inovácie pri využití dažďovej vody, projekt elektronizácie služieb samosprávy a takisto projekt prestavby futbalového štadióna Zvolene, ktorý mal byť spolufinancovaný z prostriedkov štátneho rozpočtu. Rozpočet teda bol navrhnutý v úrovni zhruba 27,5 milióna eur. Vo svojej vyrovnanej časti rozpočtu príjmov a výdavkov s tým, že bežný rozpočet je navrhnutý ako rozpočet prebytkový a tento prebytok slúži na vykrývanie schodku kapitálového rozpočtu a tento schodok kapitálu je ešte vykrývaný aj v prebytku finančných operácií. Poprosím ďalej. Príjmy rozpočtu mesta, takéto aj výdavky rozpočtu mesta v percentuálnom vyjadrení oproti predchádzajúcemu roku bol teda navrhnutý objeme vyššom zhruba o 2,2%. Do týchto príjmov vstupujú daňové príjmy. Sú to dane z príjmov zo štátneho rozpočtu, tie sú navýšené o 5%, to sme vychádzali z návrhov štátneho rozpočtu podľa a zároveň z predpokladaného dosiahnutia objemu týchto príjmov do konca tohto roku. V rámci daní z majetku a daní na tovary služieb sú to vlastne u daní z majetku miestne dane. Tieto sú vyššie o nejakých možno 60 000 eur a to nie z toho dôvodu, že by sme teda boli upravovali tie sadby daní, tak ako sme v predchádzajúcom bode schválili to VZN-ko, ale z toho dôvodu, že sme tu urobili predpokladaný odhad príjmov do konca roku a podľa toho sme nastavili rok 2015 v oblasti miestnych daní. V oblasti daní za tovary a služby tam sú vlastne finančné prostriedky najmä z poplatku, príjmu od poplatku za komunálny odpad. V rámci daňových príjmov tam je navýšenie zhruba o 2%. Je to vlastne oblasť, ktorá kopíruje všetky zatvorené zmluvné vzťahy mesta zvolených týkajúcich sa vlastného majetku. V oblasti grantov a transferov sú zakomponované finančné prostriedky, predovšetkým naviazané
náš vlastný rozpočet, kde gro našich prostriedkov tvoria granty pre financovanie oblasti školstva. V oblasti kapitálových príjmov sme uvažovali z príjmu z odpredaja majetku mesta, kde to viem okolo presne 492 tisíc eur. A sú tu ďalej zakomponované kapitálové granty a transfery, sú teda finančné prostriedky, ktoré sú narozpočtované práve na spomínané už projekty v úvode. V príjmoch v transakcii sme zakomponovali 700 tisíc eur ako príjmy predpokladané z rezervného fondu a 700 tisíc eur sme predpokladali na zapracovanie do rozpočtu úverové zdroje, ktoré potrebujeme na častočné vykrývanie v roku 2015 zámeru výstavby novej mestskej plavárne. Poprosím ďalej. Ešte ďalej vlastne textácia. V rámci výdavkov rozpočtu mesta, takisto ako príjmy, ktorá boli navýšená zhruba o 2,2%. Tieto sú teda zvýšené zapracovaním spomínaných projektov elektronizácie služieb mesta, biotechnických inovácií a predstavy futbalového štadióna v Zvolene. Výdavkové finančné operácie sú vyššie o 7%. Sú to vlastne výdavky, ktoré používame na prefinancovanie splátok istiny prijatým úverom. Tie sú teda nižšie, ostatné výdavky sú vyššie. Prosím ďalej. V rámci finančných operácií, tak ako som hovorila pred chvíľou, sme zapracovali v príjmoch rozpočtu sumu 700 tisíc eur. Principiálne predpokladáme, že na realizáciu zámeru v budúcom roku novej plavárne by sme potrebovali pôvodne, ako sa hovorilo v navrhovaných projektoch, odhadoch, hovorilo sa o sume zhruba 6 tisíc eur, avšak tu sme museli pristúpiť k prehodnoteniu dlhovej služby mesta Zvolen a určiť maximálnu sumu, ktorú mesto môže prijať na financovanie nových investícií, tak aby boli dodržané všetky legislatívne podmienky. My sme do výdavkov finančných operácií priamo zapracovali pre rok 2015 výdavky súvisiace už s prijatými úvermi, ale sme tam zapracovali aj teda z plátku, časť splátky úverov na financovanie novej plavárne. Poprosím ďalej. Dôvod, prečo sme mohli pristúpiť len k prijatiu úveru zhruba 4,9 milióna eur, je nasledovný. Zákon o rozpočtových pravidlách hovorí, že mesto Zvolen môže používať maximálne zdroje, zapojiť rozpočtu zdroje financovania úverové tak, že to môže byť maximálne 60% z bežných príjmov predchádzajúceho roku, teda z roku 2014. Zároveň je povedané, že tieto príjmy musia byť očistené o granty a transfery. Pri tomto prepočte sme sa dostali do objemu, že by to mohlo byť maximálne 11,2 milióna eur, ale zároveň zákon rozpočtových pravidel hovorí, že v prípade, ak tieto úverové zdroje alebo táto dlhová služba presiahne 50% dlhového zaťaženia, v tom prípade už pre mesto rovnako platia sprísnené pravidlá poskytovania finančných prostriedkov aj samotných výdavkov. Z jedného dôvodu sme sa snažili nastaviť ten objem úverových zdrojov tak, aby sme dostali pod hranicu 50%. Vyšlo vám to teda na ten objem 4,9 milióna, kde sme teda ten maximálny dosť mesta sa dostali do úrovni 49,74% a tie úverové zdroje v objeme 4,9 milióna eur potom spôsobia, že tá dlhová služba bude celkové v rovine 9,3 milióna eur. Poprosím ďalej. Zároveň tie legislatívne pravidlá hovoria, že splátky istiny prijatých úverov a úrokov nesmú prekročiť 25% z bežných príjmov predchádzajúceho roku, očistené od tej granty a transfery. S týmto sme problém nemali pri stanovení možných zdrojov úverov pre rok 2015 a úroveň, tak ktorú sme sa dostali, je v percentuálnom vyjadrení 4,61 voči teda tomu maximum 25%. Poprosím ďalej.
Kapitálové výdavky pro rok 2015 jsou nastavené podrobně s uvedením, tak jako máte materiál. Já bych som len principiálně hovorila o objemoch jednotlivých oblastí. V rámci obcí to ani dobré nevidno. To znamená, v rámci samosprávy je navrhnutý objem 865 tisíc zhruba. Je to velká suma, nakoľko je v tejto sume zapracovaný projekt elektronizácie služieb mesta Zvoleň za spolufinancovaným z cudzých zdrojov v objeme zhruba 724 tisíc eur. V rámci cestnej dopravy sú navrhnuté finančné prostriedky v objeme zhruba 387 tisíc eur. Tu sme vlastne zapracovali do návrhu finančné prostriedky na rekonstrukcie mestských komunikácií tak, ako prešetrovacím procesom v Komisii financií a ako boli odporučené z Mestskej rady. V rámci ochrany životného prostredia je tam pomerne veľký objem 393 tisíc eur. Je tu zapracovaný projekt biotechnickej inovácie pri využití dažďovej vody, rovnako so spolufinancovaním európskych zdrojov v objeme zhruba 334 tisíc eur. V oblasti verejného osvetlenia sme navrhli finančné prostriedky v objeme 100 800 eur, ktoré majú byť použité na rekonštrukciu verejných osvetlení v rámci mesta. Poprosím ďalej. V oblasti bývania občianskej vybavenosti je objem 102 105 eur. V oblasti rekreačných a športových služieb tá suma vyskočila až na objem 1 350 000 a je to teda z toho dôvodu, že je tu zapracovaný projekt rekonštrukcie športového štadiona, teda prestavba futbalového štadiona, ktoré má byť financované z vlastných zdrojov mesta, teda celý projekt a je tu teda aj návrh na výstavbu novej plavárne v tom objeme 700 000 eur, o ktorom som hovorila predtým pri finančných operáciách. Do oblasti základného vzdelávania je zatiaľ, ktorá je navrhnutý objem 51 tisíc eur, sú to finančné prostriedky v úrovni vlastných zdrojov financovania projektu rekonstrukcie teoretične na 9. základnej škole. V prípade, že tento projekt bude odsúhlasený, prostriedky cudzích zdrojov budú do rozpočtu zapracované dodatočne. Rovnako v úrovni spolufinancovania vlastných zdrojov je to oblasti sociálnych služieb zameraných na starobu, na hrubý nákup osobného automobilu. Sú to len vlastné zdroje financovania, pokiaľ ten projekt bude schválený, budú do rozpočtu doplnené aj cudzie zdroje. Prosím ďalej. Súčasťou rozpočtu, tak ako v predchádzajúcich rokoch, sú aj dotačné prostriedky. O poskytovaní dotácií hovorí o takových rozpočtových pravidlách. Zároveň sa okrem iného hovorí, že poskytnúť to ani dotácií by nemalo vyšovať cokoliv v obce. A mesto Zvolen sa riadi pri poskytovaní týchto finančných prostriedkov všeobecne záväzným nariadením číslo 118 z roku 2009. Poprosím ďalej. V roku 2015 je navrhnutý do oblasti dotačných prostriedkov suma 575 200 eur. Najdokie v oblasti, tak ako to bolo doteraz s tým, že je tu teda navrhnuté to zníženie finančných prostriedkov pre mestských volejbalových klub. Poprosím ďalej. Do oblasti finančných prostriedkov pre výbor mestských častí, teda to je priamej možnosti rozhodovania, bola na základe dohody zapracovaná suma 35 tisíc eur. Tieto finančné prostriedky boli do jednotlivých mestských častí navrhnuté podľa počtu obyvateľov 36.2014. Teda najväčší objem získavajú sídliska, Sekier a Západ a v rámci mestskej časti je zapracovaný počet obyvateľov, ktorí sú prihlásení na trvalý pobyt v meste Zvolen, teda bez konkrétnej adresy trvalého bydliska. Poprosím ďalej. Súčasťou materiálu, ktorý vám bol predložený za schválenie, sú aj návrhy na rozpočty pre roky 2016-2017. Rozpočet na rok 2016 je navrhnutý v úrovni 30 405 068.
na 2017 27 milionů 402 tisíce 243. Rok 2016 vyskočil z toho dôvodu, že tu počítame s ukončením realizácie výstavby novej plavárne a teda budú tu zapracované aj všetky úverové stroje, ktoré teda mesto má obmedzené zákonom rozpočtových pravidlách. Rozpočty na roky 2016-2017 sa neschvaľujú, berú sa na vedomie, nakoľko nie sú záväzné, je ich možné upravovať, to je na príslušný rozpočtový rok. Prosím ďalej. V rámci návrhu na uznesenie na základe odporčenia Mestskej rady okrem návrhu na schválenie rozpočtu mesta na rok 2015 bolo doplnené uznesenie, v rámci ktorého navrhujeme, aby Mestské zastupiteľstvo vo zvolenie požiadalo primátora mesta o vyčlenenie finančných prostriedkov z voľných zdrojov prípadného prebytku hospodárenia mesta za rok 2014 za účelom zabezpečenia rekonštrukcie mestskej komunikácie na ulici MM Hodžu. Zároveň do návrhu na uznesenie sme zapracovali, na čo hovorila aj pani poslankyňa, v správe z Mestskej rady. Mestské zastupiteľstvo vo zvolenie schvaľuje pre rok 2015 zvýšenie členského príspevku do oblastnej organizácie cestovného ruchu Stredné Slovensko o 4 000 € za účelom spolufinancovania vznikajúceho regionálneho projektu Barbarská cesta. Poprosím ďalej. Tento návrh rozpočtu, tak ako bolo povedané na úvod, bolo odsúhlasené finančnou komisiou na dvoch rokovaniach v Mestskej rade. Bolo predmetom rokovania so záverom, o ktorom ste počuli pri správe Mestskej rady. V rámci legislatívneho pripomienkového konania na návrh rozpočtu neboli doručené žiadne podnety, návrhy ani pripomienky. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne, pani vedúca. Otváram diskusiu k tomuto bodu, nech sa páči. Pani poslankyňa Balkovičová. Chcela spýtať ešte na dve veci, ktoré vystali. Ja som sa dneska z novín dozvedela, že sme obstarali, alebo teda objednali 4 nové autobusy do mestskej hromadnej dopravy. Chcem sa spýtať, lebo určite toto, to je 20 tisíc na odpisov týchto autobusov ročne, či boli vyrokované nejaké iné podmienky, alebo bude navýšenie o to rozpočet. Dá sa predpokladať, že sa o túto sumu navýši strata z prevádzky mestskej hromadnej dopravy. Takže to je jedna otázka. A druhá ešte otázka. My sme v uznesení mestského zastupiteľstva v podstate schválili, že ide sa rozvolenie stavať nová mestská plaváreň. V rozpočtu, v kapitálových výdavkoch je táto mestská plaváreň začlenená do ekonomickej klasifikácie 717002 rekonštrukcie a modernizácie. Takže sa chcem spýtať, že či naozaj je tento rozpočet stavaný na novú plaváreň, alebo či sa uvažuje s rekonštrukciou, alebo podľa toho, ako je to v rozpočte, sa to javí ako rekonštrukcia. Nech sa páči. Tak môžem teda zreagovať z pozície informácií, ktoré nie sú známe. Čo sa týka tej mestskej plavárne, principiálne mestská plavárne je zatiaľ navrhnutá len s predpokladanými číslami. Určite sme nemysleli nič tým, ak v rámci zaradenia v rozpočtovej klasifikácie odpovedá to číslo v rozpočtovej klasifikácie rekonštrukcii. Rozhodne plavárne ako taká celá bude upravená v rozpočte roku 2015, potom, keď nám budú známe výsledky celého tohto procesu, aj čo sa týka objemu finančných prostriedkov, aj toho konkrétneho zatriedenia. Určite to nebol z našej strany nejaký zámer smerujúci niekam inám. A čo sa týka tých autobusov, tieto finančné prostriedky zatiaľ v rozpočte neboli zapracované. Predpokladáme, že sumy, ktoré budú mať dopad na rozpočet, nám budú známe až po teda vyjasnení tejto nové legislatívy, ktorá hovorí o novom odpisovaní majetku a bude sa to musieť riešiť v rozpočte roku 2015 v priebehu roku.
ak môžem ešte k tomu. Ide o to, o tú plaváreň. Tá doprava je jasná, tam proste sa nám navýši strata, ktorú dneska v rozpočte nie, ale akože vôbec zohľadňujem. Čo sa týka plávarne, ja chcem upozorniť na to, že ešte stále platí zmluva, ktorá je uzatvorená s výťazom súťaže na rekonštrukciu plávarne, ktorá vlastne hovorí o tom, že ak do konca roku 2014 sa v rozpočte ak v termíne do 31.12.2014 nebudú v rozpočte mesta zvolené mestským zastupiteľstvom vo zvolení schválené finančné prostriedky na účel rekonstrukcia pri tej plavárne vo výške ceny diela, a tak môže teda objednávateľ, to znamená mesto zvolené, odstúpiť od zmluvy. Ak my dávame do rozpočtu, do tej kolónky rekonstrukcia modernizácie peniaze na mestskú plaváreň, my istým spôsobom odobrujeme túto zmluvu na rekonštrukciu plávania. Lenže medzičasom sme vlastne uznesením číslo 15 z roku 2014 schválili nové uznesenie, kde sa zrušilo uznesenie z roku 2008 o rekonštrukcii plávania a v podstate sa odporúčilo primátorovi mesta ďalej rokovať o ďalších variantoch výstavby plávania. Preto si myslím, že by bolo správnejšie, keby v rozpočte na rok 2015 sa presunula mestská plaváreň z klasifikácie 717.02 rekonštrukcie na 717.01 realizácia nových stavieb. Bolo by to v súlade s uznesením mestského zastupiteľstva číslo 15 z roku 2014. A ja v týchto intenciách, z týchto dôvodov, ktoré som vysvetlila, dávam aj návrh na uznesenie mestského zastupiteľstva v tomto znení. Mestské zastupiteľstvo vo zvolenie v súlade so svojím uznesením číslo 15/2014 schváluje presun finančných prostriedkov v sume 700 000 € rozpočtovaných na mestskú plaváreň v národu rozpočtu na rok 2015 z ekonomickej klasifikácie 717.002 rekonštrukcia a modernizácie do ekonomickej klasifikácie 717.001 realizácia nových stavieb. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči ešte niekto k rozpočtu. Pani Zdenka Babicová, nech sa páči. Pri návrhu rozpočtu výboru mestskej časti číslo 1 na rok 2015 sme v zmysle uznesenia číslo 41 z tohto roku požadovali vybudovanie dôstojného priestoru pred vstupom do Môčovského cintorína, úprava jeho okolia a vybudovanie parkovacích miest pri hlavnej bráne mohlo byť súčasťou úpravy cintorína ako takého. Odbor výstavby životného prostredia a dopravy v stanovisku mestského úradu k nášmu návrhu prislúbil do konca roka 2014 vypracovať kvalifikovaný odhad na realizáciu a požadovaný zámer odporúčal riešiť za operačnou účte za rok 2014. My na svojom výbore mestskej časti 4. novembra po opätovnej diskusie prítomní poslanci prijali na uznesenie, že predložíme na mestskom zastupiteľstve nasledovný poslanecký návrh, ja ho prečítam. Mestské zastupiteľstvo vo zvolení žiada primátora mesta o vyčlenenie finančných prostriedkov z voľných zdrojov prípadného prebytku hospodárenia mesta Zvolen za rok 2014 za účelom zabezpečenia vybudovania parkovacích miest pred cintorínom Loťovej, čítanie opravy prístupovej kratšieho úseku prístupovej komunikácie a terénnych úprav pred vstupom do cintorína. Ja netrvám na poradí, takom ako budú proste tieto znesenia dané s prebytkom, ale prosím kolegov o podporu nášho návrhu, pretože ide o jedno z najväčších alebo najväčšie sídlisko mestskej časti a zrejme si boli účastní kritiky aj pri rozhovoroch s budúcimi alebo kandidátmi na primátora, akú kritiku sme o robení nerobení mali. Takže pekne prosím, ak môžete, podporte, ak budú peniažky, budú, nebudú, tak aspoň sme sa pokúsili niečo pre túto mestskú časť robiť. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem pekne, nech sa páči ďalšie do diskusie.
a k něj to věc, ať uzatváram diskusiu k návrhu rozpočtu. Poprosím o stanovisko hlavnej kontroly před hlasováním.